Čau, som tu znovu a skúsim si zahrať túto mapu. Ale dúfam, že teraz to vyhrám, lebo naozaj nemám nervy už na to, aby som zase prehrával. A dúfam, že to vyhrám. No dobre. No dobre, máme tu a to sa teším. Ravsa a ja som dobrý. Jak vediem na tak trafiky, vole. Ty vole, ja sa môžem. Na 100 000 miliónov sa zaujímavé. Haha, je mŕtvý. Jo, tak jste viděli, jak jsme vyhrali. Ok, včera jsem to ukazoval to video tak, že to nebylo ani veľmi vidět jako zle. Tak to vám ukážem, čo naozaj mám, aké levely a tak. Tuto mám napríklad, dám si to takto. Takto, pojďte. Mám 11 brawlerov, mám na power level 11, tuto. A rýchlo som nechcel hrať, takže ma napadlo, že by som mohol ísť skúsiť túto Lily. Takto. Ideme skúšať tú Lily teda, ale na sole. Ok, mám taká zlá mapa. Ready, ideme, hotovo, no. Nesúďte ma prosím, ja nie som až taký veľmi dobrý hráč, ale reálne myslím si, že som asi najlepší zo školy. Najviac preferujem, podľa mňa. Takže ideme. No ale Lola, to sa máš. Jaja. Podorný. Kurník. Ale to ako vedel? Na takú Tak ten kým má reálne dobrý diálku. No, natočíme si tu tak 4 minútky. Natočíme si také dlhšie videjko. Chcem, aby ste to užili. Dúfam, že vám to bude páčiť, lebo to je jedno z mojich prvých videí. Chcem som v tomto pokračovať. Ja som sníval o tom, že som chcel byť youtuberom, ale tyčko ten Byron, ty vole! Do prdele! Pravdepodobne smrť, že? Kid alebo Byron? Alebo Dorky?
Tos. Prečo po mne práve akurát kurník šopa? Toto video bolo dobre dlhé. Toto bude dosť dlhé. A ináč, vo videách kľudne môžete byť hocikto. Pozerať ma. Kľudne je Češie, keď sa ma kúkajte. Proste pozerajte ma sa mňa. Tam budú. A toto sú boty, takže aspoň... Dory! To sú boty, toto bude slabé. Tomu ale akorát vole musím schytať pre sebe, že? Keď sa nabijem multi, nevedem, jak to bude preto. Kdyby si ju točil, a ja sa rozum to robím. To je... Taký bulíky. To je prdele. Prečo ja tu musím schytať? Taký najdražší. Ako inak, že to umrem, no klasicky. Klasicky, že prehrám, no jasne. Idem toto. Jo, mutácia, prosím, na stôl. Na stýka. Ok, tak si chvíľku vyskúšame na stýka. No on by ani nemal mať nič iné, nie? Iba ten normálny domov. No, hej, ja vypúšame toto video. Strelame. Dobre, ideme hrať ešte pár chvíľ. Dúfam, že to vyhrám. Tak. No viete, čo je ten kamarát, čo som natáčal, ten, čo má iba také mini vlásky, tak on natáčal, neviem, či viete, možno niekto vie, ale on sa volal, neviem, ako sa volal, Diania Vrník, alebo ako, on natáčal Roblox. Ja tu prepáč, keď pozrieš toto video, ale on ho natáčal. On natáčal, myslím, že to je bot. Ale asi neviem. Neviem, to bude určite. To není bot ani hráč, to je frap. Inak. Debilko. Čo to je? Pilka jedna. No tak, kde? Tu. Ale da se nabijeme ultu, no nebojme tu, no. A ja nepotrebujem stižky, no jedna. Do prdele, prečo musíme takú smolu? Prečo na mňa ide každý, ty vole, mňa to už nebaví. Hej, neviem kto, že League of Legends je najviac naštva, že neviem kvôli nemu sa najviac naštva. Viem, čo je na prvom mieste najviac naštvanosti. Samo to dúčam. Kamu, kto nemá rád Brawl Stars? Ja mám rád, ale to ako sa dá plne naštva, tak to niečo.
Aha. Gdybyś się zapytał, to ja mam tu gadżetu tu vanish, a snajperku mam szpilką. Widzikiem. Ale to jest tak powiedzmy dobre to, że wy wiecie widzieli. Ja się widzę, są to misą. Dobra. Komu Miko, ty mnie nie ucieczysz? Miko, ty opica jedna. Kurwa, no opica. Opica. Pocem! Opica jedna. Są te swinie. Opiczka, bo jest to było szczerze. Siema, bo ja się ściśliła do tym Miko jedną. No tak. To jest blbę. No to go sobie kończymy, tak. Koniec.